LPS na výmenu. Budem vravieť iba áno, nie a za čo. Áno. Nemá LPS, ide na baterky. A vymením bílý za bílý, malých pečopákov za malých, doplnky za lepňanky. LPS má, Jirku má a možno. A myslím, že má tie nalepovacie oči. Nie. Je z limitovanej edícii. Áno. Nie. Áno. Áno. Teda, možno. Možno. A malých za malých. Tento grill, neviem, či som... No. A doplnky za doplnky, neviem, či som vravila už hentom. Tento vankúšik. Dá sa dať na perfektne pečopák. A ten vankúšik, áno. Možno. Za taký peliešok alebo čo. A potom sú tieto kytičky. A možno, ak by som vám k takému pečopákovi pribalila taký doplnok a túto gumičku. Tak, ja dúfam, že sa vám video páčilo a čaute, okuliariky!